Ja by som vás teda chcela privítať na webinári, v ktorom sa budeme venovať e-faktúre a všetkému, čo s ňou vlastne súvisí. Moje meno je Kika, toto je Braňo. Dobrý deň. A ešte predtým, ako začneme, tak si prejdeme pár technických záležitostí. A teda mikrofóny aj webkamery budeme mať, teda vy, my nie, budú vypnuté, aby sme sa vlastne navzájom vyrušili. Otázky môžete pokojne písať do sekcie Q&A, ja na ne budem odpovedať, na niektoré vlastne počas webináru a na niektoré potom na konci vlastne zodpovie Braňo. No, webinár je nahrávaný, čiže ak by sa vám vlastne stalo, že počas webináru musíte niekam odísť alebo niečo, tak si to potom môžete v kľude pozrieť. Link vlastne budeme posielať e-mailom a nájdete to aj na našom webe v sekcii webinári. Trvanie prvej časti bude cca 20-30 minút a celý webinár nám zaberie asi zhruba hodinku, teda to závisí od počtu otázok samozrejme. No a to by bolo vlastne asi na začiatok odo mňa všetko a teraz sa môžeme pomaličky presunúť už k e-faktúre a odovzdávam ti slovo, nech sa páči. Ďakujem. Je tu pomerne veľa ľudí, čo teda nám ukazuje, že tá téma je v súčasnosti naozaj horúca. Možno na začiatok, možno nie všetci poznáte úplne Superfaktúru, len na minútku spomeniem, že Superfaktúru sme spustili v roku 2011 a robili sme na nej už od roku 2010, takže čo to už máme za sebou. Naše služby sa zameriavajú na mikro, malé a stredné firmy plus živnostníkov a práve na tieto skupiny je zameraný aj obsah tohto webináru. To sú problémy, ktoré najlepšie poznáme a kde vieme byť najviac nápomocní. Ja pracujem pre Superfaktúru už od jej úplného začiatku a takisto som Superfaktúru zastupoval aj pri všetkých debatách, či už na finančnej správe alebo medzi výrobcami fakturačných a účtovných nástrojov na všetkých debatách ohľadom e-faktúry. A teda v posledných týždňoch až možno mesiacoch sa o nej hovorí naozaj veľa. Táto téma ale nie je úplne nová, my sme v nej už pomerne dlho, preto sa nám možno aj trošku ťažšie udržuje nadhľad a určuje to, čo je dôležité. A ak by ste mali akékoľvek otázky, napíšte nám ich, pokúsime sa všetky zodpovedať. My sme pozbierali tie najdôležitejšie a tie najčastejšie sa opakujúce. Pokúsime sa možno niektoré dovysvetliť. Nebudeme vás zaťažovať nejakými veľkými technickými detailami. Ale určite je našou snahou rozptýliť niektoré obavy a možno ukázať, že e-faktúra je napriek tomu, že to je nakázané zhora, že je to príležitosť na vylepšenie možno aj vašich procesov a zjednodušenie práce. Ale nebude aj to úplne bez bolesti. Téma e-faktúry na Slovensku začala zhruba v roku 2010 alebo 2011, 2020 respektíve 2021, to bol premiér pán Matovič. Vtedy sa zavrhla debata okolo PEPOLu. Chcelo sa robiť nejaké centralizované riešenie, ale naťahovalo sa to celé tak dlho, že nakoniec, keď sa priblížili voľby, sa to celé stoplo. Jediným pozitívom bolo, že sa vtedy vytvorila naozaj veľmi silná skupina výrobcov fakturačných a účtovných nástrojov, ktorá bola združená v Slovensko Digitál. A my sme nechceli úplne tú energiu, ktorú sme do toho dali, hodiť do koša. Takže tá snaha o nejakú e-fakturáciu vyústila aspoň v to, že väčšina výrobcov účtovných a fakturačných nástrojov na Slovensku začala vkladať súbor ISDOC do PDF. Je to taký medzikrok ku e-fakturácii, ale už aj to výrazne pomohlo na to, aby sa faktúry nemuseli prepisovať. To je súčasný stav, ako všetci veľmi dobre poznáte. Odberateľ, teda dodávateľ vytvorí faktúru, majú v nejakom svojom softveri, pošlo vám PDF-ko, vy to PDF-ko musíte prepísať. Veľká nevýhoda teda je tá manuálna práca, pri ktorej vzniká aj chybovosť a takisto pri tom odosielaní nemáte úplne informáciu o tom, či tá druhá strana faktúru aj dostala. Možno čakáte na dátum splatnosti, možno sa predtým pripomeniete. A vlastne až do toho momentu, kedy je faktúra po splatnosti, nemáte úplne informáciu, že či ju druhá strana akceptovala. To sú nevýhody súčasného stavu. Prípadne ešte mi napadlo, že nemusíte možno to PDF-ko prepisovať, ale si ho vyťažíte cez nejaký OCR systém, ale tam takisto tá presnosť nie je 100%.
Aj preto môže byť tá téma e-fakturácie na Slovensku prínosom. Sú to vlastne dve oddelené témy. Prvá dôležitá vec je formát faktúry. Aktuálne je asi štandardom to PDF-ko, pokiaľ neposielate ešte faktúry vytlačené poštou na papieri. Tam som popísal všetky tie nevýhody, ktoré s tým súvisia, a z technologického hľadiska je to tak trošku pravek. Nie je dôvod na to, keď jeden software má tie dáta, aby ich neposlal druhému softvéru v takej forme, aby si ich ten software dokázal načítať bez toho, aby vôbec človek do toho procesu nejako zasahoval a aby s tým musel strácať čas. A to je vlastne tá slávna e-faktúra, že namiesto PDF súborov budeme používať XML súbory. XML súbor ten vie prečítať človek, ale teda XML súbor vie prečítať počítač, ale nevie s ním úplne pracovať človek. Pokúsim sa vám ukázať, ako vyzerá taký XML súbor. Je to takáto hromada písmen, čísel. Možno sa to páči 3 programátorom, ale určite bežný človek niečo takéto nechce vidieť, keď mu niekto pošle faktúru. Nič z toho neviete vyčítať. Ale nemusíte sa toho úplne obávať, že takto má vyzerať faktúra. Nikto po vás nebude chcieť ani od vás očakávať, aby ste tieto súbory otvárali a čítali ich. A vy si ich necháte otvoriť v nejakom systéme, ktorý používate na správu došlých faktúr. Napríklad, ak používate Superfaktúru, takýto súbor nám buď prepošlete z e-mailu, alebo ho ku nám uploadnete a my vám ho zobrazíme pokojne ako to PDF-ko, na ktoré ste zvyknutí. Vizuálne to môže vyzerať úplne rovnako ako tá faktúra, ktorú dostávate už teraz. Takisto budete vidieť všetky informácie o potrebnej úhrade. My vám k tomu vygenerujeme QR kód, aby ste to vedeli jednoducho uhradiť. Prípadne to môžete cez prepojenie na bankový účet uhradiť aj hromadne viacero faktúr naraz. Takže v tomto je to veľká zmena. Doteraz sme si posielali doklady, ktoré sa dali čítať človekom, ktoré boli zrozumiteľné. Odteraz si budeme musieť posielať doklady, ktoré sú pre človeka nečitateľné, ale sú ľahko čitateľné pre software, pre počítač. Toto je jedna časť témy e-faktúry. To je formát toho súboru, ktorý sa posiela. Druhá časť, a tiež dôležitá, je samotné poslanie toho súboru. Tu máte aspoň čiastočne na výber. Tej prvej časti sa nevyhnete. XML-ko bude pre časť podnikateľov povinná už od 1.1.2027. Pri tom posielaní čiastočne máte na výber. Ak sa so svojím odberateľom alebo dodávateľom dohodnete, môžete si tú faktúru, tú e-faktúru, to XML, vymeniť aj povedzme e-mailom, takisto ako v súčasnosti posielate PDF-ka. Ale nemusí to byť úplne najšťastnejšie riešenie. Možno to nie je to, čo chcete, lebo vám to pridá prácu. Vysvetlím neskôr. Preferované riešenie na výmenu faktúr ale bude sieť PayPal. PayPal je sieť, nie je to slovenský vynález, nie je to niečo, čo vzniklo predvčerom. Len v stručnosti z histórie, PayPal vznikol okolo roku 2008 na popud Európskej komisie. Bol to vlastne pilotný projekt na výmenu dokladov medzi firmami a verejnou správou. Používal sa na posielanie nejakých objednávok a faktúr, ale najväčšie uplatnenie, najviac sa presadil práve pri tej elektronickej fakturácii. Aktuálne sa sieť PayPal využíva v niekoľkých desiatkách krajín. Asi v 19 je povinný, aj keď väčšinou sa to týka na teraz iba faktúr, ktoré podnikatelia vystavujú štátnym inštitúciám. Postupne sa však ukazuje, že tento PayPal sa pravdepodobne stane štandardom v rámci Európskej únie. Sú krajiny aj mimo Európskej únie, ktoré PayPal využívajú, ale v Európskej únii sa určite bude rozširovať viac. Aj preto k tomu Slovenská republika pristúpila a tu nechcem úplne znieť ako nejaký evangelista našej štátnej správy, ale nemusí to byť úplne zlá správa pre podnikateľov, aj keď sú s tým spôsobené nejaké pôrodné problémy. Intenzívnejšie sa určite bude PayPal využívať od roku 2030, keď sa stane povinný, myslím, na medzištátnu výmenu faktúr. Ale znovu, tak ako pri tom prvom kroku, pri tých XML faktúrach,
XML súboroch sa nemusíte úplne obávať toho prechodu na PEPL. Nepôjdem úplne do detailov, ale v zásade je to veľmi podobné tomu, ako keď faktúru odosielate teraz e-mailom. Vy si faktúru vystavíte takisto, ako ste zvyknutí teraz. Keď s ňou budete v poriadku, prezriete si ju, tak namiesto toho, aby ste dali odoslať e-mailom, tak dáte odoslať cez sieť PEPL. Výhoda je, že druhá strana, váš klient, tú faktúru dostane do pár sekúnd a vy máte informáciu o tom, že ju druhá strana prijala. Neznamená to, že ju musel nutne aj vidieť, ale budete vedieť o tom, že jeho software alebo jeho fakturačná služba tú faktúru už má a keď sa ten váš klient prihlási do tejto služby, bude môcť ju napríklad uhradiť, čo by bol asi najlepší želaný scenár. V superfaktúre to bude vyzerať nejak takto, v podstate veľmi jednoducho. Faktúru, to som dal zle zdieľať. To preklikol. Hej. Ale keď urobíme nejakú chybu, povieme, že sme chceli byť autentickí. Áno. Chcel som byť autentický. Vyšlo to pekne. Takto bude, myslím, že teraz už vidíte správnu obrazovku. Takto nejak to bude vyzerať v superfaktúre, tak ako ste zvyknutí, vidíte detail faktúry, pribudne tam tlačítko odoslať cez PEPL. Takisto v zozname faktúr budete mať informáciu o tom, že táto faktúra bola odoslaná. Pribudne tam jedna ikonka, že bola odoslaná práve cez sieť PEPL. Mimochodom, faktúra sa už po odoslaní nedá zmeniť. Možno poznáte tie situácie, ja teda určite, že vystavíte faktúru, odošlete ju a potom si uvedomíte, že ešte ste mali tam nejakú položku dofakturovať, alebo ju odošlete a zavolá vám klient, že halo, mali sme dohodnutú nejakú zľavičku, čokoľvek podobné. Som presvedčený, že takéto situácie nastávajú a my to vlastne vidíme aj zo štatistík, že bežnou praxou je, že vy potom tú faktúru upravíte, uložíte, pošlete znovu klientovi s tým, že tú prvú verziu ignoruj, zahoď. Takto to funguje, napriek tomu, že legislatíva to takto neumožňuje. Už v súčasnosti platí legislatíva, že každá zmena na faktúre musí byť riešená opravným dokladom. Takže ku každej zmene musíte vytvoriť ďalší doklad, ktorým opravíte ten pôvodný typický dobropis, respektíve ťarchopis. Zmena bude v tom, že ak faktúru odošlete cez PEPL, tak ako to robíte možno teraz, že ju zeditujete a odošlete znovu, to už neurobíte. Tam už bude striktne vyžadované vystavenie toho opravného dokladu. Teda ako je to s tou e-faktúrou a PEPLom na Slovensku a koho sa týka? Týka sa vlastne asi všetkých podnikateľov. Najviac sa dotkne platiteľov DPH. Platitelia DPH musia vedieť e-faktúru, teda vystaviť aj odoslať všetkým podnikateľom, svojim spotrebiteľom, to sú samozrejme nepodnikatelia, tým sa bude stále posielať PDF-ko. Neplatitelia DPH nemusia vystavovať e-faktúry. Nemusia sa s tými XML-kami zaoberať pri vystavovaní. Tí budú stále tak ako doteraz posielať PDF-ka, ale musia vedieť prijať e-faktúru. Takže na príjmanie faktúr sa prakticky dotkne všetkých podnikateľov. Odoslať ju ale musia iba platitelia DPH. Otázka je, že prečo vôbec toto štát zavádza? Bolo by pekné, keby sa štát snažil, alebo keby jeho prioritou bolo uľahčenie podnikania, ale nie je to úplne prvotná priorita. Štát vďaka výmene faktúr cez PEPL bude všetky tieto faktúry vidieť. Každú faktúru, keď odošlete do siete PEPL, dostane okamžite aj finančná správa. A tá si od toho sľubuje výrazne zníženie podvodov z DPH, čo je asi správna motivácia, pokiaľ ste poctivý podnikateľ, nechcete, aby niekto nepoctivý tú DPH bral od štátu.
V tomto smere sme ale tak trochu unikát, napriek tomu, že PayPal nie je úplná novinka, ako som hovoril, používa sa už vo viacerých krajinách a postupne sa zavádza ako povinná výmena faktúr do ďalších, tak napriek tomu v tomto smere je Slovensko takým predskokanom, lebo neviem o tom, že v nejakej inej krajine by existoval takýto model, že sa všetky faktúry reportujú aj finančnej správe. Výhodou, o ktorej štát hovorí, ale nezáväzne, by mohlo byť v budúcnosti zrušenie kontrolného výkazu, lebo všetky tie dáta už štát bude mať, nemusí ich pýtať znovu. Otázka teraz je, ako vy tie faktúry do siete PayPal pošlete. Na to budú slúžiť tzv. Digitálni poštári. Predpokladám, že ste už o tom veľa počuli a možno vás to aj vydesilo. Ale znovu, nemyslím si, že je to niečo, čo by vás malo strašiť a budiť zo sna. Digitálny poštár je v podstate akákoľvek technicky zdatná firma, ktorá prejde nejakou certifikáciou, zaplatí licenciu a bude mať prístup do tejto siete PayPal. Ako si máte vybrať takéhoto digitálneho poštára? O tom sa veľa hovorí, veľa webinárov, o tom mala aj finančná správa. Ja si myslím, že vy si nebudete vyberať digitálneho poštára. Vy si vyberiete službu, ktorú chcete používať, fakturačnú alebo nejaký účtovný software, možno nejaký ekonomický nástroj a spýtate sa v tej službe, ako budú vaše faktúry odchádzať do PayPalu. V podstate je to podobné, ako keď teraz odosielate faktúry e-mailom. Vy ich v Superfaktúre vystavíte, kliknete na tlačítko odoslať a čo je za tým, vás už vôbec nemusí zaujímať. My sa postaráme o to, aby tie faktúry boli odoslané e-mailom. Takto isto to bude aj v prípade napojenia na PayPal. Faktúry si vystavíte, kliknete na tlačítko a vôbec sa nemusíte starať o to, ako tie faktúry odídu. Jedine na začiatku pri nastavovaní vášho účtu budete musieť si teda autentifikovať sa, nejak sa overiť, že ste to vy a že súhlasíte, že Superfaktúra bude vo vašom mene odosielať faktúry do PayPalu. Ak teraz nepoužívate, alebo doteraz nepoužívate žiadnu z takých bežne dostupných služieb, ja by som vám odporúčal, aby ste sa po nejakej poobzerali a zvážili, že či nemusí byť práve vhodná pre vás. Všetky tie zavedené služby, Superfaktúra, Pohoda, Cross, určite budú mať napojenie na PayPal. Nemajte z toho žiadne obavy. A ste, povedzme, živnostník, ktorý naozaj že vystaví pár faktúr do roka, nechcete ich mať v žiadnom takomto systéme. Robíte ich napríklad v Exceli, čo teda nie je úplne odporúčané, ale ak nie ste platiteľ DPH, tak v zásade môžete pri tom zostať a vystavovať stále tie faktúry v Exceli, ale určite budete potrebovať vedieť tie faktúry z PayPalu prijať. A pre takýchto klientov sme pripravili službu Digitálny poštár.sk. Tu budeme spúšťať postupne počas leta. Tá práve slúži na to, že sa do nej zaregistrujete. Ona bude vo vašom mene príjmať faktúry zo siete PayPal. Vy ich budete vedieť si jednoducho prehliadať a uhrádzať. Na teraz sa môžete zaregistrovať do odberu noviniek. Budeme informovať postupne o spúšťaní tejto služby. Otázkou je, či sa viete vyhnúť e-faktúre. Môžete, ale iba veľmi čiastočne a veľmi obmedzene. Nevyhnutne je povinnosť vedieť vytvoriť ten XML súbor, čo za vás spraví nejaká služba alebo software. Tomu sa nevyhnete. Pokiaľ ste platiteľ DPH, určite nie. Pokiaľ ste neplatiteľ DPH, nevyhnete sa tomu na príjme. Stačí, že ako podnikateľ máte nejaký mobilný telefón, nejaký mobilný paušál, internet. Veľkí dodávatelia týchto služieb, predpokladám, že budú posielať faktúry práve v tom XML formáte a práve cez sieť PayPal. Takže tomu XML-ku sa úplne nevyhnete. Môžete sa vyhnúť tomu PayPalu, ale znovu pridávam tú prácu navyše, nie je to úplne odporúčané. A navyše aj finančná správa hovorí o tom, už teraz deklaruje, že v budúcnosti pri kontrolách si dá väčší pozor práve na podnikateľov, ktorí nebudú používať PayPal, lebo možno aj čiastočne aj logicky budú predpokladať, že
to sú práve tí podnikatelia, ktorí sa snažia urobiť nejaký podvod. Takže aj preto to by som asi nehľadal nejaké veľké kľúčky. Keď chcete tie faktúry prijímať, predpokladám, a teda nechcem úplne predbiehať, ale predpokladám, že nakoniec to bude tak, že v službe Digitálny poštár SK budete mať príjem faktúr zdarma. Posledná téma je, čo máte robiť teraz. Vidíme, že je pomerne veľký stres okolo e-faktúr. A ja si myslím, že pokiaľ patríte do tej kategórie podnikateľov, o ktorej hovoríme, to sú mikro, malé, možno stredné firmy, nemáte nejaké komplikované správy vášho podnikania, čo sa týka nejakých schvaľovacích procesov a podobne, tak si myslím, že si môžete urobiť pekné leto a nemusíte teraz veľmi stresovať. Pokiaľ používate superfaktúru, nemusíte stresovať vôbec. My sa vám o e-fakturáciu postaráme. Nás teraz čaká intenzívne leto, my si to všetko musíme vybaviť a postupne budeme spúšťať jednotlivé služby. Už teraz v júli budeme vedieť exportovať vaše faktúry do predpísaného XML formátu. V auguste ich budeme vedieť aj odoslať do siete PayPal. Takže vám nezostáva toho veľa, čo môžete robiť, jedine si urobiť naozaj pekné leto a trošku si oddychnúť. Hlboký nádych a výdych, netreba stresovať. Treba. Pokiaľ žiadnu takúto službu nepoužívate, poobzerajte sa počas leta po nejakej. Netreba sa ponáhľať, že hneď teraz sa musíte registrovať do siete PayPal. Ak by ste to aj urobili, sú služby, ktoré deklarujú, že už vedia registrovať klientov, tak moc tým nezískate, lebo tá prevádzka len teraz začína. Prihlásených firiem je tam úplné minimum a vlastne aj keď faktúru odošlete a teda vystavíte a budete ju chcieť odoslať, nebudete mať komu, lebo na druhej strane takmer určite nebude firma, ktorej ju chcete poslať. Takže stále zostávate pri PDF-ku až do 1.1.2027. Ale určite si to nenechávajte na december. Napriek tomu, že sa hovorí, že prvé 3 mesiace by firmy nemali byť pokutované za to, že nebudú pripojené do tejto siete, alebo teda nebudú vedieť vystaviť alebo prijať faktúru, určite si to nenechávajte na december. Tie procesy si predsa len treba vyskúšať a overiť, preklikať. Na pláne máme v Superfaktúre ďalšie vzdelávacie články, postupne ich budeme zverejňovať, postupne budeme informovať o tom procese, ako to v Superfaktúre prebieha. Stačí, keď si možno začnete odoberať novinky, všetky informácie od nás dostanete a predpokladám, že začiatkom septembra pripravíme webinár, na ktorom vám už ukážeme konkrétne, ako si celú tú e-fakturáciu v Superfaktúre nastavíte, ako budete vedieť faktúry odoslať, kam vám budú chodiť z PayPalu a podobne. Ja som sa vyčerpal. Veľmi pekne si rozprával. A ty si počúvala, čo som hovoril v 15. minúte? 59-60. Počula som, ako si povedal rok 2017, to sa mi veľmi páčilo. A bolo to veľmi pekné, pekne si rozprával. Nám sa tu nahrnulo dosť veľa veľmi zaujímavých otázok. Veľa z nich som nehala, že ich odpovieme live, lebo si myslím, že sú veľmi trefné. Daj takú ľahkú na začiatok. Dobre, tak rozbehneme sa takou ľahučkou, ako je to, keď som nepláca DPH, napríklad aj ja, ale aj niekto iný, ale robím faktúry do zahraničia. Čo si myslíš? Neplatiteľ DPH nemusí vystavovať e-faktúry a posielať. Ten posiela stále PDF-ka, či už je to domácim odberateľom alebo aj zahraničným. Ale keď posielate faktúru do zahraničia, nemôžete očakávať, že ten zahraničný váš klient bude pripojený na PayPal, takže všetci, aj neplatitelia, aj platitelia DPH do zahraničia odosielajú PDF-ka stále tak, ako doteraz. Super. Ideme ďalej. Nie je povinnosťou odoslať faktúru cez PayPal v ten istý deň, ako bola vystavená? Táto otázka ma celkom zaujala, musím sa priznať. Lebo... Čo povieš? Predpokladám, že tá otázka smeruje k takej praxi, ktorá sa používa, že si ešte povystavujem faktúry do budúceho mesiaca. Jasné, no. A to úplne nebude možné, respektíve tam stále platí tých 15 dní
od dodania služby na vystavenie faktúry. Hovorilo sa o nejakej lehote, že faktúru treba odoslať do PEPOLu 5 dní po vystavení, ale myslím, že ešte počas leta bude prebiehať nejaká novelizácia. Ale Že teda ako v ten istý deň, ako vystavíš faktúru, ju nemusíš. Mala by si ju odoslať, ale Ten neviem, istý ako to deň, dopadne. ten istý deň. Áno. Takže dobre, v poriadku, takže asi ešte uvidíme. Dobre, ďalšia otázočka. Ak vystavujem faktúry cez Superfaktúru, ale môj účtovník, toto je tiež inak dobrá otázka, môj účtovník má svoj vlastný účtovný software a doteraz som mu posielal export faktúr zo Superfaktúry. Bude môcť ponovom tieto faktúry cez PEPOL prijať aj priamo môj účtovník, ak to jeho software podporuje, alebo mu budem stále posielať export? Fakt dobrá otázka. Je veľmi dobrá. Môžete mať viacerých digitálnych poštárov na odoslanie faktúry, ale môžete mať maximálne jedného digitálneho poštára na prijatie faktúry. To znamená, že ak si vy v Superfaktúre už nastavíte, že prijímate faktúry cez PEPOL práve do Superfaktúry, váš účtovník už to nebude vedieť do svojho účtovného softvéru prijať. A ja si myslím, že by to ani moc nechcel, lebo podstatou faktúry, tým prvým krokom je, že ju musíte uhradiť. Ak by ju dostal váš účtovník do nejakého účtovného softvéru, musel by vám ju nejako preposlať tú faktúru. A to asi úplne účtovník nechce všetkým klientom kontrolovať dátumy splatnosti a posielať im faktúry, aby si ich uhradili. Myslím si, že praktickejšie pre vás bude, keď si to nastavíte, že budete prijímať faktúry do Superfaktúry, ale nebudete exporty robiť vy, ale urobíte prístup svojmu účtovníkovi do Superfaktúry, kde si on vie vybrať z toho množstva podporovaných účtovných softverov, ktoré tam máme, ten svoj, a urobí si export on, kedy potrebuje. Plus teda nechcem moc predbiehať, ale v najbližších mesiacoch sa budeme zameriavať práve na to, aby sme účtovníkom uľahčili ten prenos dát zo Superfaktúry do ich účtovného softveru. Áno, áno. Tu ešte doplním, že ak náhodou neviete, ako vytvoriť prístup svojmu účtovníkovi, tak kľudne nám napíšte na support a ja vám veľmi rada poradím, je to veľmi jednoduché. Keby náhodou nikto nevedel, tak kľudne. Dobre, ideme na ľahšiu, takú jednoduchšiu. Či vlastne to bude v rámci nejakého paušálu na Superfaktúre, alebo to bude už zahrnuté, teda či to bude zahrnuté v cene, alebo to bude s nejakými ďalšími poplatkami. Nemáme v tom úplne jasno, priznám sa. S tým odosielaním a príjmaním faktúr sú spojené nejaké náklady aj na našej strane. Digitálni poštári s tým takisto majú náklady, lebo digitálny poštár musí platiť ročnú licenciu tej sieti PEPOL. Tá je, myslím, v súčasnosti nejakých 9 000 eur, plus musí spĺňať ISO 27001, myslím, plus musí teda zabezpečovať nepretržitú funkčnosť tej služby bez nejakých veľkých výpadkov. A to teda tiež nie je úplne lacné. Takže nejaké náklady sú s tým spojené, ale výhodou môže byť, že tých digitálnych poštárov na Slovensku je deklarovaných niekoľko desiatok. Neviem, či až do 40-50 digitálnych poštárov. Tým sa vlastne tá cena dosť stláča. My sa snažíme teraz vybaviť minimálne to pre našich klientov, aby príjem faktúry bol zdarma, aby za ten príjem faktúry nemuseli platiť. Pri odosielaní faktúr vám teraz ešte to neviem potvrdiť, my si to musíme ujasniť behom leta, určite o tom budeme vopred informovať, ale rozhodne nebudeme odoslanie faktúry ani prijatie faktúry z PEPOLu nejako obmedzovať iba na nejaké vyššie balíky, bude to vo všetkých balíkoch. Ďakujem, to si veľmi krásne na to odpovedal. Tu máme otázku, ku ktorej sa pripojil aj niekto ďalší, čiže ako by bola položená dvakrát. Či by sme vedeli podrobnejšie popísať príjmanie faktúr, že ako to asi cca bude vyzerať? Čo myslíš? Áno. Vedel by som. Mám? No, asi hej. Dobre. V súčasnosti pracujeme na funkcionalite, ktorú voláme schránka na doklady. Znovu predbieham už tretíkrát dnes. Tak predbiehať, ale... Áno. Chcem, aby sa klienti na to tešili. Schránka na doklady v podstate zbiera vaše doklady z rôznych strán. Môžete nám tie doklady preposlať e-mailom, lebo stále vám nejaké budú chodiť aj e-mailom. Môžete nám ich uploadnúť manuálne a môžu takisto prísť cez PEPOL. Superfaktúre, a teda nie len Superfaktúra, lebo ten proces bude zrejme rovnaký vo všetkých softvéroch. Na začiatku budete vyzvaní, aby ste
asi aktivovali to prepojenie na PayPal. To urobíte jednorázovo a potom od toho momentu za každým, keď vám príde faktúra z PayPalu, keď vám niekto vystaví faktúru, pošle ju cez PayPal, do pár sekúnd ju dostaneme aj my a my vám ju zobrazíme práve v tejto schránke na doklady. Keď sa prihlásite kedykoľvek do Superfaktúry, budete vidieť zoznam vlastne nespracovaných došlých faktúr. Z neho si vyberiete tie, ktoré sa vám nezdajú, môžete faktúru odmietnúť, ak by vám prišla nejaká omylom. Keď ich potvrdíte, tak vám ich zaradíme medzi náklady, tak ako to robíme aj teraz. V nákladoch uvidíte všetky svoje faktúry, viete si trebárs označiť neuhradené faktúry, viete ich uhradiť cez QR kód, viete ich uhradiť cez prepojenie na banku, na váš bankový účet, kde nemusíte nič prepisovať. Všetky dáta doplníme do platby my práve z tej faktúry. Takisto si viete vyexportovať súbor pre váš internet banking. Tie možnosti úhrad sú široké. A ak máte nejakých neplatičov, viete si nastaviť aj automatické upomienky, prípadne pripomienky pred platbou, ale aj poďakovania za úhradu. Takže takisto ako doteraz, všetko uvidíte vo svojich nákladoch. Ďakujeme. A táto otázka je dôležitá. Prečo Superfaktúra zatiaľ nie je medzi certifikovanými digitálnymi poštármi? OK. Keď sa tieto debaty začali zhruba pred rokom a pol, tak my sme v tom videli veľký aj ekonomickú príležitosť, aby som neklamal. A vtedy sme veľmi silno zvažovali stať sa digitálnym poštárom. Nakoniec ten proces, ako výrobcovia účtovných a týchto fakturačných nástrojov si teda niekedy prešli a prechádzajú až peklom. Tie obavy, ktoré máte vy teraz, my už teda máme nejak spracované, ale sú násobne väčšie a vlastne celá tá ťarcha toho napojenia na e-faktúru a vytvárania tých e-faktúr je na strane nás, výrobcov. A ten proces nebol úplne priamy, menil sa, nie všetko je ešte v súčasnosti dovysvetľované zo strany štátu, ako čo bude fungovať. Takže my sme tak trošku sa zastavili, čakali sme, čo z toho nakoniec bude. Medzi tým, ako som spomínal, vzniklo alebo deklarovalo vznik veľa tých digitálnych poštárov a my sme vlastne čakali a vybrali sme si takých poštárov, s ktorými sme sa neskôr bavili. My na tej stránke uvedení budeme. Nebudeme ako certifikovaný doručovateľ, ale budeme ako sprostredkovateľ. Tohto sa ale nemusíte vy nejako obávať, nemá to na vás žiadny vplyv. Len tú službu nebudeme poskytovať priamo my, ale bude to cez nejakú tretiu stranu. Obľúbené prirovnanie, ktoré v Superfaktúre používame, že je to podobné, ako keď si kupujete dovolenku. Prídete do nejakej cestovnej kancelárie, vyberiete si, že chcete ísť lietadlom na Liptovskú Maru a nestaráte sa o to, akú leteckou spoločnosťou poletíte. Vy si vyberiete dovolenku a všetko ostatné sa postará cestovná kancelária. My sme tá cestovná kancelária, my vám vyberieme, ako tie vaše faktúry dopravíme do siete PayPal, respektíve z nej. Super. Toto je tiež veľmi dobrá otázka. Ak som nepláca DPH a budem fakturovať organizáciám štátnej správy, čo v tomto prípade? Budem to robiť vo formáte PDF alebo XML? Štátna správa, čiže vlastne to je B2G. B2G. Myslím, že na B2G sa vzťahuje povinnosť e-faktúry. To je vlastne aj ten úplne prapôvodný dôvod, prečo PayPal vznikol. Áno. Dobre, je ich tu ešte dosť. Snažím sa vybrať niečo také, čo sme ešte nepreberali. Napríklad je tu taká... Poďme sa radom. Tak, ako chceš. Ako je to v prípade použitia Superfaktúry na príjem faktúr? Objavia sa mi v prijatých faktúrach? Čo v prípade, ak nepláca DPH, používa Superfaktúru? Môže použiť Superfaktúru iba na príjem bez toho, aby použil vašu službu digitálnypoštár.sk? Pokiaľ používate Superfaktúru, tak tým prvým dôvodom na to, prečo ju používate, je vystavovanie faktúr. Ak ju nechcete používať na vystavovanie faktúr, tak môžete ju používať iba na príjem faktúr.
Tak ako som hovoril, prídu vám všetky do nákladov, respektíve do plánovanej schránky na doklady, kde si ich vy potvrdíte a uložíte do nákladov bez prepisovania. Ak ste malý podnikateľ a chcete naozaj iba prijať tie faktúry, možno bude pre vás jednoduchší práve ten digitálny poštár.sk. Super. Tuto je taká otázočka, ktorá... Pardon, som si ju trošku pomýlila, ale už som späť. Takže otázka znie. Ak tomu správne rozumiem, tak vy sa postaráte o všetko, ak používam superfaktúru s prémium účtom a ja sa nemusím o nič starať. Ja vystavím faktúru a vy ju pošlete ako e-faktúru a jedná sa o platcu DPH. Áno. No, neviem ešte teraz, ako som hovoril, povedať úplne všetky podmienky. Určite tam bude nejaký proces, kedy si musíte to prepojenie aktivovať. Záleží to, my teraz sme si vybrali takých tých digitálnych poštárov, ktorých považujeme za najdôveryhodnejších, lebo nie je to vyjednávanie iba o cene, ale potrebujeme dostať aj kvalitu služby, tak aby sme ju vedeli zabezpečiť aj vám. Potrebujeme, aby ten digitálny poštár existoval aj o rok, o dva. Čoho by som sa možno trošku obával pri tých, ktorí vznikli len nedávno, lebo ak má byť 40-50 digitálnych poštárov, tak náš trh nie je dostatočne veľký na to, aby sa všetci uživili. Tam by som bol veľmi opatrný, pokiaľ by som sa rozhodoval pre nejakú službu a pozeral by som na to, že aká je história tej firmy. Netvrdím, že to tak musí dopadnúť, ale nevidím v tom úplne ekonomický zmysel o rok, o dva, že by naozaj toľko digitálnych poštárov malo zostať. Ak používate superfaktúru, určite bude o vás postarané a počas leta budeme informovať o tom, akým spôsobom si to nastavíte a za akých podmienok to budete používať. Výborne. Ďalšia veľmi zaujímavá otázka. Čo zálohovky? Čiže posielajú sa aj zálohové faktúry alebo len výstavové faktúry? Nie. Je tu ešte jeden taký vtipný, taký istý otázka, ale že či zálohová faktúra zomrela. Nie, zálohová faktúra je žije, ale... super dokument, lebo žiadate od niekoho platbu a to pôjde stále tak, ako doteraz. Budete posielať PDF-ko s QR kódom na úhradu, ideálne zo superfaktúry, rovno v maili máte platobné údaje, a rovno z mailu vám to tá druhá strana vie uhradiť. Zálohovka je super. Ďalšia otázočka. Či je možná zmena digitálneho poštára? Čiže napríklad, ak mám teraz svojho a chcel by som to zmeniť na superfaktúru. Áno, legislatívne je to nastavené tak, že vy môžete zmeniť digitálneho poštára, ten pôvodný vás musí odhlásiť, odubitovať do 3 dní a vy si viete teda aktivovať nového digitálneho poštára. Neviem o tom, že by tam bolo nejaké obmedzenie, že by ste to nemohli robiť akokoľvek často. Zmysel to nedáva, aby ste to robili nejak veľmi často, ale je to možné, myslelo sa na to. No, ako to bude s povinnou 10-ročnou archiváciou faktúr? V tomto smere sa podľa mňa nič nemení. Akurát, že daňovo uznateľný doklad je práve to XML. V prípade, že máte povinnosť vytvoriť e-faktúru vo formáte XML, to bola tá tabuľka, ktorú som ukazoval. Teda platitelia DPH by mali archivovať XML-ka. Aj daňová kontrola od vás bude pýtať XML súbory. PDF-ko, keď im ukážete, tak nepochodíte. Prosím, čo v prípade, ak potrebujem posielať aj prílohu, ako napríklad timesheet? Bude sa to dať poslať klientovi naraz ako príloha? Áno. Toto nie je nejako obmedzené a vy v podstate, ja predpokladám, že to tak aj aspoň nejaký prechodný čas bude. Okrem XML-ka budete posielať aj PDF-ko, aby ste naozaj mali istotu, že vám tú faktúru niekto uhradí. Nie je to zakázané, vy môžete poslať čokoľvek. Je akurát zadefinované, čo musíte poslať a to teda musí byť to XML-ko. Ale čo k tomu ešte ďalšie pribalené bude, to nikto nelimituje. Tak si dáme ešte nejaké 2 otázočky, bo sa dosť opakovali. Ale toto je tiež veľmi zaujímavá otázka, či opravný doklad musí tiež ísť cez PayPal. Teda zálohovka nie je normálna, áno. Čo ostatné dokumenty? Opravný doklad? Opravný doklad. Áno. Opravný doklad takisto ide cez PayPal. Len teda pri každej oprave, pri každej zmene, ktorú chcete na faktúre urobiť, tak vystavujete nový opravný doklad. A ten sa znovu odosiela na PayPal a znovu bude ten doklad reportovaný na finančnú správu. Ale o to reportovanie sa vám postará
No, práve ten digitálny poštár, s tým vy nemáte žiadnu robotovú faktúru, odošlete do Pepolu a o viac sa nestaráte. Táto otázka sa viackrát opakovala, aj zo supportu viem, že na toto, čo idem teraz hovoriť, nie tá, čo bola, tá, čo poviem teraz, že ľudia v tom nemajú jasno, tak si to povedzme ešte raz. Otázka znie, ako bude fungovať prijímanie faktúr ako fyzická osoba, teda ak je človek, fyzická osoba. Napríklad ak Orange, T-Mobile a podobne pošle faktúru za služby, príde mi e-mailom, alebo musím byť registrovaný v e-poštárovi. Keď nie ste podnikateľ, tak sa na tom nemení nič. To je tá istá prax ako doteraz. Bude vám chodiť PDF-ko, alebo takisto, ako vám posielajú faktúry teraz. Áno, lebo vy ako nepodnikateľ nemáte vôbec čo riešiť za faktúrou. Dobre, v poriadku. Pardon, je tu toho dosť veľa. A hovorila si, že všetky sú zaujímavé. Ale oni sú všetky veľmi zaujímavé, len Nezaujímavé. aj sa, ako nezaujímavú, to bol chyták, že? Keď som živnostníčka, neplatím DPH, ale fakturujem firmu, ktoré platia DPH, tak stále posielam PDF? Áno, stále posielate PDF. Môžete dobrovoľne sa zapojiť do PayPalu a posielať e-faktúry. To môžete aj teraz, na to nepotrebujete, aby vám to predpisoval štát. Ale nemusíte. Tu máme opäť zahraničie, aj to ešte si môžeme povedať. Ak som platcom DPH a vyvážam službu do zahraničia, to znamená, že fakturujem do zahraničia, či už spoločnostiam alebo živnostníkom, akým spôsobom sa budú posielať faktúry. Slovenská legislatíva nemôže zaviazať zahraničných podnikateľov, že musia prijímať faktúry, e-faktúry cez PayPal. Bude to od roku 2030, ale dovtedy stále posielate PDF. A teda nebude to riešiť už slovenská legislatíva, ale európska to rieši. Bude možné potom exportovať zoznam dokladov, ako prijaté, tak odoslané faktúry, prípadne aj naskenované bločky do Excelovského súboru, kde budú všetky podstatné informácie použiteľné pre účtovníctvo? Na exportoch sa nemení v súčasnosti nič, tak ako ich máme v superfaktúre, zostávajú, rozširujeme ich, počas júla ich rozšírime o tú e-faktúru, o tie XML-ka, takže pribudne tam možnosť navyše. A čo v prípade, ak príde faktúra platcu DPH zo zahraničia, napríklad mimo Európskej únie, napríklad z Ameriky, a pošle iba PDF-ko? Ako takúto faktúrku dostanem do PayPalu? Musím ručne prepísať? No, musíte ju nejako dostať do svojho ekonomického softvéru, do účtovníctva najneskôr, ale nie som si istý, ako ju budete reportovať, ale myslím, že je tam povinnosť reportovania. To reportovanie nebude spustené hneď. Ak sa nemýlim, tak štát na to ešte nie je nachystaný, takže aj keby ste si teraz nastavili to prepojenie na PayPal a posielali e-faktúry, v prípade, že nájdete klienta, ktorý to tiež používa, tak momentálne sa ešte nereportujú. Neviem, aký je tam časový plán, kedy to štát zavedie. Ešte tu máme aj nejaké otázky, čo sa pýtali ľudia na support v priebehu týždňov, mesiacov späť a tak. Tak dáme si ešte nejaké dve odtiaľto a potom prebehneme aj tie. Čakaj, to sme prečítali. Ak je SZČO neplatiteľ DPH, nemusí posielať faktúry cez PayPal, ale bude potrebovať vedieť prijať faktúry cez PayPal. To sme už asi odpovedali. Je to tak, ako píšete. Tak. Odporúčam digitálny poštár SK, prípadne priamo Superfaktúra SK. Dobre, a tie otázočky, čo sa teda pýtali ľudia, napríklad, to je jedna taká zaujímavá. Dobrý deň, mňa by zaujímalo, či bude systém kompatibilný s Apple. Áno, to nie je nejako obmedzené operačným systémom, tak ako ak používate Superfaktúru, tak takisto ako to používate teraz, tak to budete používať aj v budúcnosti. Ak používate nejaký zabehnutý iný systém, tak predpokladám, že takisto s tým není žiadny problém. Na toto sme odpovedali už viackrát, ale teda pýtali sa to ľudia, že ako bude fungovať napríklad zmena textu alebo sumy. Ale... To je zmena dokladu, ktorý už odišiel cez PayPal a ten nemôžete meniť inak. Ani my vám ho neumožníme zeditovať, pokiaľ už bude odoslaný do PayPalu. Môžete iba vystaviť opravný doklad, dobropis alebo ťarchopis. Zmiznú PDF a už sa nebudú používať? Nie.
Nepodnikateľom budete stále posielať PDF, do zahraničia budete stále posielať No PDF. jasné. To je nezmiznú nikdy. To tu bude A stále. Si myslíš, že niekedy, hej? je to taký duálny režim teraz, že vlastne niekomu posielam, som platiteľ DPH, niekomu posielam XML cez PayPal, niekomu posielam PDF-ko. Neviem, či to niekedy sa zjednotí, že budú iba XML, lebo to by znamenalo, že aj nepodnikatelia musia vedieť spracovať to XML a uhradiť faktúru, ale práve takýto duálny režim môže priniesť nejaké zmätky. Ale na teraz určite nezmiznú PDF-ka. Pre neplatiteľia DPH takisto stále budú posielať PDF-ka. XML-ko odchádza nepodpísané, nemusíme riešiť žiadne podpisy. Nie. Presne, ako toto bolo myslené, ale asi je taký elektronický podpis. Nie. Také. Vlastne pri tom nastavovaní prepojenia na PayPal sa budete verifikovať. A to je, myslím, že jediná taká povinnosť, ktorú budete musieť spraviť, ale potom tam už nejaké podpisy nie sú, že by to nejaký úkon z vašej strany znamenalo. Čo v prípade, ak je nejaká firma, ktorá vystavuje faktúry, ale posiela ich do účtovníckej firmy? Čo to bude znamenať pre tú firmu, ktorá vystavuje tie faktúry a posiela ich do účtovníckej firmy? Asi nerozumiem úplne otázke. No, otázka znie, že Účtovnícka firma je môj účtovník, alebo účtovnícka firma je môj klient? Ak je to klient... nie som si ani úplne istá, ale... Alebo ako odovzdá... Dobre, tak skúsim, že dvakrát sa spýtam sám seba. Ak je to otázka, ktorá sa týka toho, že môj klient je účtovnícka firma, ja jej posielam faktúry, tak je to takisto ako pri hociakom inom klientovi. Pri účtovníckej firme predpokladám, že to je platiteľ DPH. Ak ste vy platiteľ DPH, posielate mu XML-ka. Ak sa otázka týkala toho, že ako máte vy vlastné faktúry odosielať svojmu účtovníkovi alebo účtovnej firme, tak takisto ako doteraz zo Superfaktúry sú možné exporty do tých najpoužívanejších účtovných softverov. Pokrývame veľkú väčšinu trhu na Slovensku aj v Čechách. Na tom sa nič nemení. Dobre, myslím, že sme tie otázky už ako tak prebehli. Tuto sa viac ľudí pýtalo, ja som na to aj odpisovala, ale že teda či bude možné cez PayPal získať spätnú informáciu od odberateľa, či teda vlastne, či budeme vedieť, že ju prijal ten odberateľ, tak áno. Budete vedieť, že ju prijal digitálny poštár, ktorého si on nastavil na príjem faktúr. Je tam možnosť, že aj keď ju uvidí a príjme práve ten už konkrétny váš klient, že o tom dostanete notifikáciu, ale nie som si istý, ako to majú slovenskí digitálni poštári všetko zapracované. Myslím si, že to sa ešte počas leta bude dojasňovať. Ale v zásade pre vás je povinnosť tú faktúru odoslať. Vy ste si tým splnili ten zákon, to nariadenie. A nestaráte sa o to, že či druhá strana ho prijala. Môže nastať situácia, keď druhá strana nebude mať digitálneho poštára, čím porušuje zákon, ale v zásade to už nie je váš problém. Váš problém to je z toho hľadiska, že nedostal faktúru a nevie ju teda uhradiť. Preto som hovoril o tom, že si myslím, že bude nejaké prechodné obdobie, kedy sa budú používať aj PDF-ka v prípade, že ste faktúru odoslali XML-kom, lebo to je to, čo chcete vy, aby vám faktúru uhradil čo najskôr. Takže mu ju pošlete aj mailom, nech ju vám uhradí. Nie je to síce daňovo uznateľný náklad, to je to XML-ko, ale to ste mu odoslali a splnili ste si to, čo ste mali z pohľadu zákona. Ak ešte počas roku 2026 pošlem odberateľovi XML, môžem pre istotu aj PDF? Môžete. Môžete mu poslať čokoľvek, aj fotky z dovolenky, keď ho chcete naštvať. Vždy poteší. Príjmame faktúry za tovar len od zahraničných klientov v PDF formátoch. Čo s tým? Na tom sa v zásade nič nemení na teraz. Otázka je teda, ako ich reportovať finančnej správe, ale na to neviem odpovedať aktuálne. Momentálne finančná správa teda ešte nie je pripravená na to, aby
sa aj cez PayPal reportovali faktúry. Či bude možné prijatú e-faktúru vytlačiť? Áno, vy ju v podstate, keď vy ju príjmete do superfaktúry, vy ju budete vidieť, my vám ju zobrazíme, ako keby to bola normálna PDF faktúra so všetkými údajmi, aby bola príjemne čitateľná, aby ste sa v nej vedeli zorientovať. Zobrazíme vám aj QR kód na úhradu, prípadne si ju viete preniesť do svojej banky cez prepojenie na bankový účet a uhradiť. A ako bude podľa teba riešená ochrana údajov podnikateľov? Pretože digitálny poštár môže predávať dodávateľov konkurencii. Toto riziko tam teraz proste bude. Áno, ale je to také isté riziko, ako keď faktúry posielate mailom. Keď ich pošlete cez Gmail, tak Google takisto má prístup ku všetkým vašim faktúram, ktoré ste odoslali. Prípadne, keď odosielate cez hociakého iného e-mailového providera faktúry, tak takisto má prístup k vašim dátam. Keď faktúry vystavujete v nejakom fakturačnom nástroji, tak ten fakturačný nástroj má prístup k vašim dátam a pravdepodobne ten fakturačný nástroj využíva nejakú ďalšiu firmu na ukladanie tých dát, napríklad Amazon. Takže tam zásadná nejaká veľká zmena nie je. Vyberajte si, keď si budete vyberať službu, vyberajte si takú, ktorej dôverujete, ktorá má ideálne nejaký klientský servis, ktorý dokáže reagovať, ktorá má možno nejaké meno. Je to celé o tej dôvere, ale samozrejme ten digitálny poštár toto robiť nemôže. Prekračoval by tým zákon, takisto ako všetky firmy, ktoré som vymenoval. Žiadna z nich, ak je seriózna, nebude riskovať svoju reputáciu a obchodovať s vašimi dátami. Ako dlho bude pošta e-faktúru držať, aby sme si ju vedeli pozrieť, stiahnuť na zaúčtovanie a archiváciu? Samotný PayPal nerobí žiadnu archiváciu, vlastne tu robí až ten software, ktorý vy na konci používate, respektíve služba, ktorú budete využívať. Ak tú službu prevádzkuje samotný digitálny poštár, tak to je otázka na ňo. My v Superfaktúre to máme tak, že faktúry a vlastne všetky náklady a všetky dáta, aj tie, čo ste vystavili, aj prijali, my ich držíme 18 mesiacov od vášho posledného prihlásenia. Ak sa 18 mesiacov neprihlásite do Superfaktúry, tak vtedy ich mažeme. Samozrejme, predtým posielame množstvo upozornení, že toto sa ide diať mesiace vopred, predtým, ako sa to stane. Ale PayPal ako taký nearchivuje faktúry. Čo daňový doklad k prijatej platbe? Takisto podľa tých podmienok, ako či sa na vás ťahuje fakturácia alebo nie. A vlastne pôjde určite cez PayPal. To je zaujímavá otázka. Občianske združenia. Sme občianske združenie registrované DPH podľa paragrafu 7 len na služby zo zahraničia. Akú povinnosť máme, čo sa týka posielania faktúr? Neviem vám na toto odpovedať, ale zistíme si to, je zaujímavá otázka. Určite si to zistíme, na to asi nemáme úplne priamo teraz otázku, teda odpoveď, otázku, ale prezistíme určite. Ja si to zapíšem. Ja som si zapisovala nejaké otázky takéhoto typu, na ktoré ešte úplne presne ani samotná finančná správa vlastne nedala nejaké vyjadrenia, takže to som si pospisovala. A čo sa týka tých otázok, tak asi by sme to možno mohli už aj ukončiť. Aby sme vás nezdržiavali, bolo ich dosť veľa. Dúfam, že sme odpovedali na všetky dôležité a že sme teda povedali, teda ty hlavne. Ja som tu len tak robila takú ozdobu čítaciu, ale teda, že sme vám na všetko odpovedali, že máte dostatok informácií, všetky informácie, na ktoré sme neodpovedali, tak budeme doplňať aj čo sa týka cenníka, na to sa veľa z vás pýtalo, tak to budeme samozrejme riešiť počas leta. Ešte to nemáme doriešené úplne, ale budeme to riešiť a informácie budeme dávať. Kedykoľvek nám určite môžete aj zavolať, napísať info@superfaktura.sk kedykoľvek. A sme tu do tretej, ale odpoviem, zabudla som, že nie je tu. Takže kedykoľvek kľudne pošlite e-mail, my aj keď vám neodpovieme hneď, lebo sme tu teda len do tretej, tak hneď na druhý deň odpovieme. Dobre. Takže asi tak by som to zhrnula. Ceníme si váš čas, ďakujeme, že ste nám venovali pozornosť
Ďakujem. Hurá do práce. Ďakujeme. Dovidenia. Majte krásny deň. Dovidenia.